Tá oranžová, to nie sú stožiare, ale robíme kanalizáciu pod základovou doskou v lokalite Senec Lužianky na 4 samostatne stojace rodinné domy, ktoré budú čoskoro v ponuke. Práve ukladáme rozvody kanalizácie pod budúcou základovou doskou. Trasy z WC, kúpeľne, kuchyne a technickej miestnosti máme vyznačené. Potrubie ukladáme do pieskového lôžka so správnym spádom smerom na hlavné potrubie. Spoje priebežne kontrolujeme, lôžko dorovnávame a dosypávame, aby potrubne sedelo pevne a bez lámania. Na kritických miestach osádzame revízne body, výšky a spády sledujeme nivelákom, nech všetko sedí na milimeter. Po kontrole potrubie zasypeme jemným pieskom a zhutníme, aby bolo chránené ešte pred ďalšími vrstvami. Keď budú odpady hotové, pokračujeme podsypom, izoláciami a prípravou na betonáž základovej dosky. Takto vyzerá krok, ktorý na hotovom dome neuvidíte, ale rozhoduje o spoľahlivosti a kľude na roky dopredu.